Okay.
Zostal tu Martin Kiac jako Kico. Malika Balážová je tu. A ještě je tu někde Adam. Zkusa dále vidět, pobudí koukou líst. Úsmel, ten život kouká, tajánky do listu cítí. Úsmel, čapě dělá, těma do světy letí. Žiť a pracovať. Doposiaľ tam ľudská noha nevkročila, no dnes sa to vašim príchodom zmení. Som rada, že ste prijali Krakovovo pozvanie na medzinárodnú konferenciu s názvom Všetci príšeri sú len ľudia. Pristávame. Môžete odísť. No samozrejme.
to sú samé zákony, nariadenia a paragrafy. Minule som sa nechtia dosítol na ľudskom školení o bezpečnosti pri práci. A dozvedel som sa tam, že ľudia, že človek, muž v mojom veku by nemal zdvíhať bremena ťažšie ako 50 kg. Vraj, aby si nepoškodili zdravie. No len preto, že ja som veľké ohavné monštrum, tu môžem denne pendlovať, prenášať aj tony batožín. A ste vidíte študenti, čo idú k nám do transformácie na konferenciu? Áno, áno, nikdy. Tak vnímajte a pozorne si všímajte, čo nás prišeri najviac nepokojuje. Nemohli by ste mi pomôcť týmto kufrom? Ja. Chcel by som ho preniesť ku hotelu. Ja. Čo robíš? Máme veľmi veľké šťastie, že ho máme.
Je to veľmi bez neho by som si nenašiel zamestnanie. Na každé zamestnanie potrebujem ani základné vzdelanie. A to mi neumožňuje, pokiaľ nemám... Potreboval by som iné zamestnanie, pretože tu zostáva málo peňazí. Napísali by ste mi prosím nejaké zamestnania tuto. Cukrovár! Napíšte k ním prosím aj na čo sa robí. Ako? Máte tam peňazí? Nie. A prosím, nezaberajte veľa miesta, aby sa to nezvedali. A potom ja. Ja to dám normálne peňazí. Poďme hore. Ešte. Máte zamestnanie. Teraz prosím, postupujte do kabinky. Zvolte poschodie číslo 3 a počkajte, aby sa zvolili zvolček. Ja idem prvý, čaute. Môžem? Hej, počkajte. Ty židia. Víte. Dítia, tretie poschodie. Hej, tam budú. Doprava. A na tomto papíri aj ten nemáme strach. Oni sa im skrývajú. Nič nemáme. Aha, zase prišli ďalší. Veď si tu môžeme aj ruky zobrať. Veď tu nemá žiadnu cenu. No, my robíme a nikto nás o to nechváli. Ani štipku úcty. Hej, ani nepozdraví, ani nepomôžu. Ani štipku úcty k takému duchovi nemajú. Ha, že úctu? Minule ma jeden zdrapol a používajú z toho Andri na dlažku. Neviem, či je lepšie, že nás ignorujú, alebo či si nás všímajú. Ale skúsim nejaký ľudí pýtať. Dobrý večer. Dobrý večer. Mohli by ste nám prosím pomôcť? Áno. Chceli sme pomôcť všetko posilné prádlo a ešte treba toho, čo to ožehliť a oprať. Mohli by ste nám pomôcť? Áno. Ty, poď sem. Dýcha. Môžeš pomôcť. Poriadne. A ja chcem. Koľko ste v poslednom čase poďakovali svojej mame na to, že vám ustalala posteľ? Vyprala prádlo. Huh? Ja. Čiže vaša vlastná mama vyprala za duch? Ja. Hej? Dobre. Dobre, môžeš skončiť. Chod si umyť ruky a môžete ísť. Čas konferencia už blíži. Môžete ísť do miestnosti 130 skontrolovať svoj apartmán.
Bol si teraz niekedy v lese? A čo by si žasol, čo všetko tam nájdeš? Sklo, železo, papier a tých plastových fľašiach. Fľaš a vreciek, čo tam je. Vy dúfam, nepatríte k tým ľuďom, čo sa vám práve pohľadajú na zdravé životné prostredie a vôbec nič preto nerobia. Veď ešte chvíľu z vášho životného prostredia bude prostredie úplne neživotné. Dosť bolo reči o ľuďoch bordelároch. Musia tento apartment čo najskôr do poriadku, aby ste sa stihli ubytovať ešte pred konferenciou. Ak nám trochu pomôžete, bude to rýchlejšie. Môžete tento odpad pohádzať do košov, ale bacha, u nás transilány si to spotrebíme na separovanie odpadu. Môžeme? Áno, môžete. No, textil je tam posledné. No. Toto je čo? Toto je textil. Toto je plast. Počkaj, ja ti pomôžem. Ešte plastik. Toto je plast. Toto ide kde? Toto je plast. To je textil. Toto je plast. Toto je čo? Papier. Nepozdáš papier. Ozaj, a keď my dorobíme zabežnutí zatiaľ za odrežbárom, je tu menší problém s umývadlom, tak keby sa na to prišiel do zvýsť. Manšelka, čo je toto? Na konci chodby vás čaká odrežbár. To je na konci? Na konci. Pozor, môžu byť? Však jeden krát ješ. Čo potrebujete? Počkať, dnes ste mi náhodou ľudia? Áno. Aj môj otec bol človek, teda ak ho tak môžem nazvať. Bol to človek, ktorý túžil stvoriť život a stvoril mňa. Ohavné monštrum. Vy deti máte aspoň právo na rodinu a na lásku. Myslíte na to, že každé strašidlo má srdce a zaslúži si trochu lásky. Vždy, keď je mi najsmutnejšie, poprosím hotelových hostí, aby mi na tieto papieriky napísali nejaké pekné myšlienky o tom, prečo by mali rodičia milovať svoje deti a deti svojich rodičov. Napísali by ste aj vy mne niečo pekné na tie papiere? No, ale trochu som sa rozcítil a zabudol som, že ste za mnou zrejme prišli s nejakým problémom. Tak čo potrebujete? Umývadlo opraviť. No jasné. A viete čo? Mne to chvíľku potrvá. Ale kým to opravím, tak si zatiaľ skočte do našeho fitness centra, aby ste sa trošku rozhýbali a aby vám to na konferencii lepšie myslelo. Pôjdete rovno. Rovno a kľúva. Ne. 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 Ne.
navyše vraj nevieme hrať fairplay, že neby náš nadprirodzený schopnosti, nepodávali by sme také dobré výkony. No ja vám to poviem takto. Dnes, aby sa jeden slušný upiek bal cucať krv nejakého ľudského športovca, samé steroidy, dopingové látky a podobné svinstvo. Ale teraz sa vy ukážte, ako ste na tom. Schválne, či sa nám budete rovnať. Jeden džinienke, druhý fidlovte a tretí sa chopí posilňovacej gumy. Po 10 opakovaniach vás vystriedajú ďalšie. Poďte, ak nechcem. Poďme, poďme. Ale s tým lidem tady. A kupu.
hodně. Viete, naši zamestnanci to vôbec nemajú jednoduché. Pracujú celé dni a niekedy aj noc. A vôbec im neostáva čas ani na vlastnú rodinu. Keby to mali aspoň poradne zaplatené. No, doba je zlá. Veľmi ľudia to tiež určite poznáte. Ak budete mať záujem, môžete nahliadnúť aj do našej reštaurácie, aj do našej kuchyne. Kuchár vám určite veľmi rád prepečie. Vypravuje niečo pre vás. Opakujú vaše a nemôcť z nej vystúpiť na slobodu. No poďte, len si to poďte vyskúšať. Poďte, aspoň traja. Môžete si to vyskúšať aj všetci. Tak to poznáte. Môžete. Pečať túto dohodu svojím podpisom na večné veky.